Ahojte, volám sa Maxim Zimmerman. Volám sa Vanessa Zimmermanová. Jazdím s číslom 12 a túto sezónu budem jazdiť v MX Women triede. Budem štartovať so štartovým číslom 520 a jazdiť v novej kategórii MX 125. Odkedy si pamätám, že jazdím, tak jazdím s polepami Scrap. Som s ním veľmi spokojná, vždycky vyzerajú dobre a vždycky mi to pridá nejakú sekundu navyše. Tento rok mám hlavné priority stať sa majstrom Českej republiky a Slovenskej, no ale taktiež získať prvé body v majstrovstvách Európy. Túto sezónu máme v týme zmenu a jazdíme za Motoprox MRA Racing Team. Vidíme sa na tratiach v sezóne 2026. Tak nám držte palce.